Predstavte si krajinu v srdci Afriky. Z jej zeme sa ťaží urán pre európske atómové elektrárne. No v nedalekej dedine deti hľadajú vodu v plytkých studniach. To je Niger. Horúcim pieskom sa tiahne vlak s rudou. Príjmy z exportu sa k bežným ľuďom takmer nedostanú. Rodina žije z jedného vreca obilia mesačne. Cesty sú rozbité. Lieky sú drahé. Peniaze z predaja surovín zostávajú v hlavnom meste. V dedinách stále chýbajú nástroje, lekári a učitelia. Niger leží v západnej Afrike. Je to jedna z najväčších krajín kontinentu, ale nemá prístup k moru. Sever pokrýva púšť Sahara. Juh je pás polí pozdĺž veľkej rieky Niger. Hlavné mesto Niamey leží priamo na jej brehu. Všetok tovar, od ryže po benzín, sa dováža cez susedné štáty a ich prístavy. Každé oneskorenie na hranici zvyšuje ceny tovarov. Spôsobuje aj výpadky liekov a paliva. Väčšina územia Nigeru je púšť a suché savany. Dažde sú nepravidelné. Jeden rok polia úrodia, iní sú prázdne pre prach a kobylky. Studne vysychajú, rybníky vysychajú, pastvín je málo. Ľudia musia odchádzať do miest hľadať zárobok. Úrodná zóna pri rieke je pre rastúcu populáciu príliš úzka. Bez studní, závlah a ochranných výsadieb ani usilovní farmári neudržia úrodu. V Nigeri žije asi 30 miliónov ľudí. Rodiny sú tu veľmi početné. Detí je veľa. Škôl a nemocníc je však málo. Triedy sú preplnené. Lekári ošetrujú desiatky pacientov. Chýbajú im pritom lieky. Na taký počet miest je tu priveľa mladých. Mnohí odchádzajú do hlavného mesta. Iní idú do susedných krajín. Dôležitým príjmom pre dediny je predaj dobytka na trhoch. Karavány vedú dobytok a kozy. Peniaze míňajú na jedlo a oblečenie. Pre všetkých sú hlavné starosti rovnaké. Je to voda, bezpečnosť a dostupný lekár. Niger bol francúzskou kolóniou. Po nezávislosti ekonomika ostala slabá. Dáne boli nedostatočné. Armáda viackrát zasiahla do politiky. Za 6-10 ročí prebehlo niekoľko prevratov. Menili sa prezidenti aj premiéri. Jedni sľubovali poriadok. Iní sa zamerali na ťažbu surovín. Kvôli korupcii a dlhom sa projekty zastavovali. Ľudia si zvykli, že moc sa môže kedykoľvek zmeniť. V dedinách stále chýba stabilná voda, školy a dostupné lieky. V Nigeri sa často ujímajú moci vojaci. Sľubujú bezpečnosť, rušia ministerstvá, menia guvernérov. V mestách to časť ľudí podporuje. V dedinách však vidia len nové blokposty a obmedzenia. Armáda sa snaží kontrolovať cesty a zdroje vody. Vojska a techniky je málo. Hranice sa tiahnu tisíce kilometrov. Za takýchto podmienok reformy ostávajú len na papieri. V skutočnom živote sa mení málo. Po vojenských prevratoch susedia a aliancie často zavádzajú sankcie. Ale Niger je to obzvlášť ťažké. Krajina úplne závisí od dovozu. Kamióny s tovarom stoja na hranici. Benzín dražie. Lieky miznú z lekární. Rodiny minú viac na jedlo. Farmári zas na semená. Ani čiastočné zrušenie obmedzení nerieši hlavný problém. Oneskorenia ničia termíny sejby. To tlačí ceny nahor. Na severe Nigeru sa po 10 ročia ťaží urán. Putuje do Francúzska a iných krajín, kde sa mení na palivo pre atómové elektrárne. Pre Niger to sú pracovné miesta a príjem do rozpočtu. Bane však prinášajú prach a ťažkú prácu v púšti. Voda a bezpečnosť sú pod kontrolou firiem. Koncentrát vozia nákladné autá k hraniciam, odtiaľ putuje do prístavov v iných krajinách. Akékoľvek zdržanie na ceste blokuje export. Dediny však zostávajú bez ciest, škôl a nemocníc. Okrem Francúzska pôsobia v Nigeri čínske firmy. Sú tam projekty z USA a iných krajín. Niektoré stavajú cesty k baniam. Iné školia vojakov. Ďalšie sľubujú pomoc farmárom. Všetci však sledujú svoje ciele. Ide im o suroviny, vplyv a kontrolu trás. Pre Niger je dôležitý reálny výsledok. Nie len to, čo je v dokumentoch. Podstatná je nová škola, klinika, čistá voda a pracovné miesta. Len tak sú dohody prospešné pre ľudí. Nie sú len prehlásenia. Nigeri ťažia nielen urán, ale aj zlato. Na severe a západe fungujú stovky nelegálnych baní. Používajú tam nebezpečné chemikálie. Tínedžeri pracujú popri dospelých. Štát takmer vôbec nekontroluje tieto oblasti, krajina tak stráca príjmy. Ľudia prichádzajú o zdravie.
Riešenie je jednoduché. Legálne bane, bezpečné metódy a férový výkup. To prinesie dane štátu. Ochráni to ľudí pred vážnymi chorobami. Mladí sa tak budú môcť učiť, namiesto práce v bani. Hranice Nigeru sú dlhé a slabo kontrolované. Z okolitých krajín prenikajú ozbrojené skupiny. Napádajú karavany a dediny. Armáda sa snaží blokovať trasy. Má však málo ľudí a techniky. Pri baniach a mostoch sú zahraniční inštruktori a stráž. Chránia však len kľúčové objekty. Do krajiny prichádzajú aj utečenci. Ubytúvajú ich v táboroch pri cestách. Potrebujú tam vodu, jedlo a lekárov. Bez koordinovaných opatrení sa tábory preplnia. Rastie aj napätie medzi miestnymi a presídlencami. V Nigeri žijú kočovné skupiny, napríklad Tuaregovia a farmári na juhu. Keď je málo trávy, stáda vchádzajú na polia a začínajú sa konflikty. Horí seno, strácajú sa kozy, dochádza k útokom. Starší sa snažia strany rozdeľovať a vyznačujú cesty na preháňanie dobytka. Bez nových studní a jednoduchých oplotení sa spory vracajú každú sezónu. Štát by mal nielen súdiť, ale aj budovať cesty pre dobytok, pomáhať s krmivom a zabezpečovať vodu. To zníži počet stretov a život bude pokojnejší. V Nigérii je väčšina obyvateľov moslimská. Náboženstvo určuje denný režim a rodinné pravidlá. V piatok sa ľudia stretávajú na modlitbu. Imamovia diskutujú o pomoci chudobným a vzdelávaní detí. Školy často ponúkajú aj náboženské triedy. Charitatívne fondy pri mešitách rozdávajú jedlo a lieky. Zmeny v právach dievčat a veku sobáša sa diskutujú len s náboženskými lídrami. Bez ich účasti reformy takmer nefungujú. S ich podporou rodiny lepšie chápu zmysel zmien. Keď neprší, rodiny zredukujú stravu na jednu misku kaše. Deti slabnú. Bežné choroby sa stávajú smrteľnými. Ženy predávajú kozy, aby kúpili obilie. Tínedžeri odchádzajú hľadať prácu. Humanitárne sklady dávajú zmesi pre dojčatá. Ale tie nestačia. Hlad prináša choroby a odchod zo školy. Dieťa neprejde desiatky kilometrov do triedy. Bez zásob obilia, závlahy a dostupných kliník sa to opakuje každú sezónu. Vidiecké ambulancie v Nigérii majú pár postelí a felčiara bez liekov. Cesta do väčšej nemocnice je drahá a dlhá. Školy sú preplnené, chýbajú učebnice. Dievčatá sa často vydávajú v puberte a prerušujú štúdium. Skoré tehotenstvá ohrozujú zdravie a rodina tak príde o podporu vzdelanej matky. Jednoduché riešenia sú známe. Školská strava, očkovanie, podpora učiteľov, ochrana práv dievčat. Tam, kde sa to zavádza, klesá úmrtnosť a pribúda absolventov. Budúcnosť Nigeru závisí od vody a stromov. Pozdĺž rieky možno rozširovať zavlažovanie a rybolov. Na juhu farmári chránia mladé stromy priamo na poliach, čím zlepšujú pôdu bez drahých projektov. Diskutuje sa aj o veľkých stavbách, napríklad o priehradách a hrádzach. Bez kontroly však riskujú, že ostanú len na papieri. Pre obyčajných ľudí je budúcnosť cestou na trh, školou s učiteľom, klinikou s liekmi a čestnými zmluvami na suroviny. Ak to bolo zaujímavé, prihláste sa, aby ste nezmeškali nové epizódy. U nás je všetko krátke a k veci.